Shotjam, držanie. Keďže si už na tomto kanále, takže vieš, čo je shotjam a nemusím toto už vysvetľovať, ale rovno pokračujem ďalej. Takže je shotjam Classic, je shotjam Magnum. Drží sa to 3 prstami ako meč. Drží sa to týmito prstami. A tým, že tieto dva pekne zapadnú do drážka, tu je to vytvorené tak, že to je ako keby drážka. Drží to veľmi silný úchop je toto a dá sa veľmi silný úder. Nepohne sa to pri údere, môžeš tým dať pecku takú a proste sa to nepohne. Ďalšou držaním možným je opačne tupým predmetom. Tu je hrana. Tá hrana je naschvál zanechaná, není otupená, lebo by nesplňala ten účel. Pri určitom údere na určité miesta budem vysvetľovať na túto nákostre, kde budem vysvetľovať, prečo tá hrana je lepšia, pretože na tej kosti sa lepšie oprie, nezošmykne sa a podobne. Teraz je to o držaní. Drží sa to takto a drží sa to ešte vo vnútri, v ruke, ako dlaňový boxer. V podstate na spevnenie pesti. Keď by nešlo o taký veľmi nejaký problém, alebo máš ruku, ktorá je slabá, bolí ťa, poznám to veľmi dobre, keď som si rozbil hánku. Proste je to tak, že vtedy je tá pest pevnejšia a fakt, že ten úder je silnejší. Pri držaní ešte je dobrá taká variácia, že sa to takto podvihne. Že vlastne pokiaľ ten úder je smerovaný dopredu, tak ten hrot sa vyrovná, pretože keby to bolo šikmo a smerovalo by to takto, mohlo by to sklznúť po tej ploche, napríklad po hrudníku alebo podobne. Čiže tento je dobrý. Keď máš dva shotjamy, čo je dobré mať dva a bojuješ ako vo vinču, že to vlastne krútiš a robíš veľkú kadenciu úderov, tak je to úplne že neprekonateľné. To je obrovská sila. A ešte pokiaľ máš dva magnumy, tak to je úplne, že dáš dole 10 ľudí a nemáš problém, pretože každého sa dotkneš iba raz, to je tak extrémne bolí. Ako už píšem na webe a budeme vysvetľovať, je to zamerané na kostrový systém, kde tá účinnosť je extrémne vysoká. Tam je proste, nikto neznesie druhý úder, veľmi, veľmi to bolí. Budeme to preberať, píšem to na webe, treba si to prečítať. Čo sa týka nosenia, je to ideálne na kľúčoch. Kľúče sú podľa mňa najlepší spôsob, pretože tie máš vždy pri sebe, nikdy ich nezabudneš doma, nie je to ako, nosil som kubotán alebo taktické pero, veľmi nepraktické, taktické pero zabudneš vždy niekde, kubotán sa otlkol od farby, potom mi farbil nohavice, od hliníku som mal ešte aj stehno a ešte je to aj dlhšie, toto je kratšie, tým, že je tam ten tvar, tak to dobieha tú dĺžku a ten úchop je fakt, že silný. Takže v pohode. Odopínanie vo vrecku je to úplne jednoduché, zoberieš si kľúče, máš ich kľúče, šťahneš si dovačku a v podstate si tú karabínku chytíš ako inekciu vo vrecku a ona ti odopne, že ona spadne do vrecka, na dno pustíš kľúče, chytíš si to a máš to vlastne pripravené keď sa nejaká situácia bude vyvíjať napäto, tak to už máš v ruke, držíš to nenápadne, nie je to vidno v ruke a keď bude treba, iba si ho vytlačíš vonku a ideš. Je tu ešte taká možnosť, že dať si to na gumičku. Dá sa to dať tak, že sa tam dá gumička a vlastne si to prehodíš do ruky a je tam. Máš tu iba gumičku, nič nevidno, otvoríš ruku, je tam. Keď potrebuješ, to iba vysunieš, zachytíš a máš to pripravené. Keď by bola situácia, bolo by toto vhodné za určitých okolností. Ďalej sa to dá maskovať. Môžeš si to zafarbiť čiarkami, bodkami, skúsil som také, urobil som bodkovaný, takže sa dá sa tam to proste zabodkovať a vyzerá to ako nejaká hračka alebo nejaký prívesok na kľúče. Dá sa to vyčiarkovať, dá sa tam namalovať nejaký, kto je šikovný, alebo dať niekomu namalovať si na to náboženské motívy. Tým, že tam sú náboženské motívy, tak ti to policajt ani nesmie zobrať, pretože môžeš tvrdiť, to je môj náboženský predmet, ktorý musím mať vlastniť pri sebe, proste blá, okolo toho sa dá vykecať, že by to nebrali ako zbraň, ale ako náboženský predmet. Kde je to nevhodné, je to batoh, kufrík, taška, kde to nie je po ruke. Samozrejme, pokiaľ človek v mierovom prostredí, tak to tam môže byť, ale ak by to chcel mať neustále pohotovostnom režime, keby dačo, tak je to lepšie potom nosiť bovačku a nemusí to byť na kľúčoch, lebo častokrát aj to odopínanie z tých kľúčov je nejak čas. Takže možno je dobré, áno, mám to bovačku pri kľúčoch, ale mám to odopnuté. Takže keď siahnem, už to mám v ruke a už nemusím to odopínať. Aj toto by sa teda dalo urobiť. Takže toľko k držaniu.